Portál informationsbeautiful.net na základe relevantných zdrojov, ako sú Svetová banka, Guinnessova kniha rekordov a štatistické úrady, zostavil mapu ukazujúcu svetové jednotky v rôznych sférach. Takže, počúvajte. Najviac pice sa zje v Nórsku, najviac miliardárov žije vo Veľkej Británii a najväčší konzumenti whisky sú prekvapivo Francúzi. Malajzia je jednotkou vo výrobe gumených rukavíc a najviac gejporna sa sleduje v Pakistane. Lídrom v počte dopravných nehôd je Namíbia, najzdravšie sa stravujú v Singapúre a Egypt má prvenstvo v počte tehotných žien. Honduras dominuje v počte vrážd a najviac alkoholikov na svete má Bielorusko. Z našich končín sme sa na mapu nedostali ani my, ani Česi. Ale napríklad Poliaci zjedia najviac rybezlí a Maďari sú veľmocou, čo sa týka pornohercov. Tak. To je smutné, nie? Že my tam nie sme... Ale s tými rybezlami to je pravda, lebo ja som žila blízko poľských hraníc a tam sú rybezle hit. A v Poľsku sú rybezle taký hit, že oni to údajne aj na balkónoch pestujú. A raz tam prišiel jeden ruský turista na trh v Krakove a prechádzal sa tak okolo stánkov s ovocím a zo zeleninou a zastavil sa pri jednom stánku a hovorí tej trhovkyni: no, hrdo, my v Rusku máme o niečo väčšie jablka ako vy tu. A ona hovorí: to ale nie sú jablka, to sú rýbezle. Ale ja viem, toto není v poriadku. Lebo nie. Viem už najmenej, že máme najväčšiu klobásu na svete. Sme uchuchtili, tak nie? Vážne, to bolo. No. Aj sme zapísaní. A je niekde vystavená? To nie, podľa mňa sa už, to zjedli, už zjedla. Aj makovník. Najdlhší makovník sme mali. Pretože my nevydržíme a potom to zožereme. Zožereme, no tak to je... To je, ale nie sme, že by sme nič ale nemali. Ale nie, to je blbosť, lebo no. Bielorusko, že má najviac alkoholíkov, ale Slota už 20 rokov v Chorvátsku, tak jasné, že sú oni tak vyvežili. Tam sme stratili prvé. Tam sme stratili. No, tamto sa zlomilo.